Malák versus jeho večera. Strih, klapka po prvej. A teraz taký zasran 30 cm. Toto bude to nie je tak jasné. Tento bude z tej minúšnej násaď, to bude kapor cez 50 cm. Budeme ako boju. Tak jasné. Tu pochytári si sa rozbehnú, niekde šli. Kali popričaví, že to keď druhý rybári vidia, tak... A to za chvíľu vychytá, nie? Tých tu nie je moc tých veľkých. Je to z kaporov. Hej, nie. A zase tu taký rybár, že ako ja... Vyzerá málo, ale to je vo vode. Či? Nebol veľký. Nemám. Má toľko trochu silonu zašpineného bude mať. Teraz je bojovný. Som to povedal, že teraz je nejaká 30, ale väčší. Ale není veľký. Ako henten, len... No také niečo. Len tento sa vypečí. Pozor na tú špíc hlavne, Adam, aby si neulil tú. Kurva, Dobre, chce kaši na to teda nenavíjaj, choď dozadu, jak sú chalani, ja ti ho vyberiem z rukou, potom si to očistíš. Alebo daj špičku chalámom a nech to niekto stiahne ten bordel dole. Ja bacha, aby si mi nestúpili potom na ulici. Menko, ide si ešte, ale No, dajte si. A už no. Vydaj im do čahu. Ja sa bojím, chalani. To tam Ale ríš. si... Počkaj. Nechytajte silom. Nie, No. môže, kapor. Ale opatrne sa. Ty si tu, Šimon. Sa nedá stiahnuť. A ja budem teda na breh, alebo netreba. Ako? A však vyber, nech má trofej ďalšiu. Nemám foto. No, na tebe. Foto. Na Facebooku. Stojíš mi na zakli. Facebook, to sa na tomto povedal napríklad, že Pakebook, potom, že Fucebook a neviem, že zraní sa neviem, ako. Jebnú ty utrváči. Jebať si. Nech si ide. Na trofej. Kvází to je silný prevázovať častejšie. Voda 12, ona po jednom po dvoch rybách sa Možno pochádza. 12? Chceš 14? No, mal som si debil zobrať aj ja silnejšie. Jasne, neším 12. Ja to mám 14. Poď našu 14 radšej boli. No, čo je to? Lebo tá 14 to je to bude zlepenie ako berať. Bajsiko. Či jebe.